Nitrianske udelné kniežatstvo malo významnú úlohu v ranom Uhorsku, pričom jeho história siaha do čias Moravského kniežatstva. Po vzniku Uhorska sa Nitra stala významným centrom štátnej správy. Údelné kniežatstvá, vrátane nitrianskeho, prežili snahy o centralizáciu počas vlády Gejzu a Štefana I., ktorý bol zakladateľom Uhorského kráľovstva. Štefan I. bol horlivý kresťanizátor podporovaný cirkvou a pápežom a jeho vláda priniesla centralizovaný štát so správnym delením na župy. Nitrianske udelné kniežatstvo pokrývalo značnú časť dnešného Slovenska a severného Maďarska, pričom sa v ňom vystriedalo 17 kniežat. Kniežatstvo však zaniklo na začiatku 12. storočia počas vlády Kolomana. Príčiny jeho zániku nie sú presne známe, no predpokladá sa, že jeho existencia ohrozovala jednotu krajiny a posilnenie pozície uhorských kráľov voči rímsko-nemeckej ríši. Údelné kniežatá zohrávali aj strategickú úlohu pri ochrane severozápadných hraníc Uhorska. Podľa Štefana I. bola diverzita obyvateľstva zdrojom sily pre krajinu. Vo svojom mravnom ponaučení synovi Imrichovi zdôraznil význam prijímania cudzincov a rôznych kultúr ako prostriedku na posilnenie kráľovstva. Táto myšlienka zdôrazňovala multietnický charakter Uhorska, ktoré bolo domovom Maďarov, Slovákov, Chorvátov a neskôr nemeckých kolonistov. Kresťanstvo a latinčina pritom tvorili základ štátnej identity a civilizačnej príslušnosti. Napriek pokusom o interpretáciu Uhorska ako maďarského národného štátu v 19. storočí historická realita ukazuje, že šlo o typický kresťanský a dynastický štát. Tento mnohonárodný a kultúrne rozmanitý charakter Uhorska bol dôležitým prvkom jeho trvácnosti.